Krásny deň prajem, volám sa Janka Nilsenová a chcem sa s vami podeliť o môj príbeh, ako ma našiel Boh a ako vykonal zázrak v mojom srdci, keď som uverila, že existuje a že je môjim stvoriteľom a záchrancom. Myslím si, že každý človek, každé dieťa, teda aj ja, je ovplyvňované tým, čo vidí vo svojej rodine, najmä od svojich rodičov a potom neskôr aj od iných ľudí v škole a tak ďalej. Nechcem nič hovoriť proti mojim rodičom, ktorých nesmierne ľúbim. Ďakujem Bohu, že ich ešte oboch mám. A veľmi si ich vážim. Hoci, keď som mala 6 rokov, tak sa rozišli a neskôr rozviedli. Nechcem vysvetliť, ako to bolo v mojom prípade. Viem, že obaja moji rodičia boli v detstve vedení k Bohu. Boli veriaci ľudia, katolíci, ale ešte v mladom veku, v mladosti sa proste rozhodli, zrejme na základe nejakých vážnych životných okolností, že prestali veriť v existenciu Boha, že sa od Neho odvrátili a v takom stave zotrvávajú dodnes. Ale ja verím, pokiaľ žijú, dúfam, že aj ich prípade Boh vykoná zázrak v ich srdci, zázrak obrátenia a uzdravenia. Takže ocko s mamkou zmenili svoj názor na ateistický a evolucionistický a ja som sa narodila do takého prostredia. Ako dieťa som verila rodičom, najmä názorom, ktoré mal môj ocko. Dôverovala som mu a aj neskôr v škole som prijímala učenie o ateizme, o evolucionizme. Ale okrem toho môj ocko mal k veriacim ľuďom aj taký pohrdavý až posmievačný postoj. Hovoril, že ľudia, ktorí chodia do kostola, sú chudáci, ktorí potrebujú Boha ako barličku, lebo nie sú schopní sa spoliehať na seba, hej, nie sú sebestační. A vďaka Bohu som pochopila, že opak je pravdou. Že je to celkom inak. Že práve tí ľudia, ktorí sa spoliehajú na seba, na svoj rozum, na svoje síly, tak to potom aj vidíme v celom svete následky toho, že ľudia žijú podľa seba, nežijú v súlade s Božou vôľou, neprijímajú rady svojho stvoriteľa. Vidíme úpadok morálky, zdevastovanú prírodu, naštrbené medziľudské vzťahy, ekonomika v kríze a podobne. A ateizmus a evolucionizmus sa vlastne tiež istou formou náboženstva, ktoré tiež je potrebné prijať vierou. A táto viera musí byť veľmi silná, aby človek veril, že všetko, čo tu je okolo neho, všetko to živé, aj neživé, aj samotný človek, že všetko vzniklo náhodou a že sa to vyvíjalo milióny až miliardy rokov. A ešte chcem dodať, že ako dieťa som bola párkrát v kostole s mojou babičkou z mamkinej strany, ale nechápala som, prečo tam chodí, na čo tam chodí. A viem aj to, že mala Bibliu. A ako človek, ktorý žije v kresťanskej krajine, tak som samozrejme vedela o Ježišovi aj to, že je to reálna postava z histórie, že bol ukrižovaný, ale vôbec som nevedela, že kto to bol, čo robil, prečo to robil, nikto mi o ňom nerozprával. Nemala som tušenia, prečo vlastne zomrel na tom kríži. A práve Boha ako stvoriteľa som celé dlhé 40 ročia, viac ako 40 ročia, nevidela ani v prírode, v tej nádhernej prírode, ktorú ma ocko naučil milovať, túžiť, chrániť. Často ma do nej vodieval a potom neskôr aj ja som vodievala svoje deti, aj veľmi často chodím do prírody, aj doteraz. A hoci som na gymnáziu a potom aj na vysokej škole mala dosť nejasností ohľadom tej evolúcie, ale problém bol v tom, že som sa nad tým hĺbšie nezamýšľala. A potom prišli aj ďalšie životné povinnosti, starosti ako práca, manželstvo, deti, výchova detí a tak ďalej. A proste nemala som čas ani túžbu zamýšľať sa nad tým, ako to všetko vlastne je. Až kým ma životné okolnosti nedonútili premýšľať nad tým, aký je zmysel života,
až kým ma životné prehry a neúspechy nepokorili dostatočne na to, aby som začala vnímať Boží hlas. Ten Boží hlas sa ozýva k človeku aj počas detstva, aj neskôr. Ide o to, či človek počuje, či reaguje, alebo nie. A som pochopila, že kým bolo moje srdce naplnené pýchou a pocitom sebestačnosti, tak ani nie je možné počuť Boží hlas, tak ako som sa neskôr dozvedela z Biblie, ktorá hovorí, že Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Je to tak. No a potom tá moja cesta k Bohu, ja som ho vlastne ani nehľadala, ani som nevedela, že keď chcem nájsť zmysel života, že mám hľadať Boha. Ale nejak sa to všetko začalo, myslím, tým, keď mi moji kolegovia v práci začali požičiavať knihy, ktoré hovorili, ako dosiahnuť úspech, ako postupovať, aby sme dosiahli úspech. A kde autori odporúčali, napríklad, aby sme prosby o to, čo chceme, vysielali k nejakej sile do vesmíru, alebo prírode, alebo Bohu. Hej. Čitateľ mal slobodnú voľbu sa rozhodnúť, komu bude adresovať svoje prosby. A ja som si až neskôr uvedomila, keď som čítala tieto knihy, že v tom čase ma už to slovo Boh nepohoršovalo a som nepocitovala voči tomu odpor. A neskôr mi Boží hlas začal znieť cez kamarátku moju, dlhoročnú kamarátku, ktorá mi chodila do cirkvi adventistov 7. dňa. A tak mi občas niečo o Bohu spomenula a najviac mi hovorila o tom, že si nevie nájsť prácu, pretože svätí sobotu. V tom čase som ja nevedela ani len, čo to je svätiť. Hej, a nemala som ani sobotu, ani nedelu za svätú. Mala som víkend ako ateista. A ešte mi hovorila, že čoskoro príde Pán Ježiš a všetko na zemi zhorí. A toto asi nebol najkrajší obraz o milujúcom nebeskom otcovi. Ale mne to dopomohlo k tomu, aby som sa nad tým začala zamýšľať a zatúžila vedieť viac. A preto, keď mi začala ponúkať, že mi požičia knihy o Bohu, o viere, aby som si prečítala, tak ja som neodmietla. A boli to napríklad dejiny napísané dopredu. Znamenia nádeje, hviezda nádeje. Knižočka Viac ako tesár. A si tak presne nepamätám, aké som mala myšlienky, keď som to čítala, ale videla som, že s tým ateizmom a evolucionizmom nie je čosi v poriadku, že to asi nebude tak, ako si ja myslím. A neskôr na jar roku 2010 som niečo zažila v mojom veľmi, veľmi obľúbenom kúte prírody, v Zádielskej doline, kam sa nesmierne rada vraciam, každý rok aj niekoľkokrát. A vtedy som netušila, že tam ma oslovil Duch Boží, pretože som ani nevedela, neverila, že existuje. A stalo sa to po veľmi silných povodniach a som nechápala, že tá cesta v doline za tak kratučký čas tak rýchlo praskla do hĺbky aj do šírky a po veľmi dlhej dĺžke. A viem, že som sa ešte tak aj pozerala na boky tej doliny, na tie skaly. A ešte som si pomyslela, ako rýchlo sa to stalo. Krátko na toto, ako som to zažila v tej Zádielskej doline, ma tá moja kamarátka pozvala ku sebe domov na modlitebnú skupinku. Ja netuším ani, prečo som súhlasila s tým, keď mne modlitby vôbec nič nevraveli. A som sa tam aj cítila čudne, najmä vtedy, keď sa modlili, nechápala som. Ale hlavné je, že som súhlasila a prišla som. A tam mi bolo pustené krátke DVDčko, kde sa práve hovorilo o tom, ako Boh stvoril svet za 6 dní. Ja som nič nahlas nepovedala, len duchu som zžasla, že to nie je možné za tak rýchlo. A že kde majú tie milióny rokov. Ale potom mi tam kamarátka ponúkla čítať knihu Genesis Conflict. Veľmi hrubú knihu. Naozaj hrubú knihu. A ja som súhlasila, vzala som si ju. A nielen, že som ju čítala, ja som ju doslova celé leto študovala. Veľmi podrobne študovala. Boli tam rôzne témy, boli tam biblické proroctvá, naplnené biblické proroctvá, boli tam aj informácie o tom, o človeku, o bunkách, hej, z jednotlivých, z ktorých sa skladáme, ako to nie je možné, aby to niečo také náhodou vzniklo a informácia a tak ďalej.
Ale výsledkom toho štúdia bolo to, že jedného dňa v septembri roku 2010 bola som sama doma v byte a som sa tak postavila a nahlas som povedala: Pane Bože, existuješ a stvoril si svet za 6 dní. To som tedy nevedela, že to je Boží zázrak, že toto človek sám od seba na také niečo ani nemôže prísť, že je to práca Ducha Božieho. A práca Ducha Božieho bola aj to, že som postupne začala túžiť čítať samotnú Bibliu. A vedela som, nemala som Bibliu, ale som vedela, že tam sa naozaj dozviem pravdu, skutočnú pravdu o tom, kto som, odkiaľ som, prečo som tu, kam smerujem, aký je zmysel života, aký je cieľ. A že aj keď nebudem tej Biblii všetko rozumieť, chápať, že mne to Pán Boh raz vysvetlí, tak ako to bude potrebné. A vo februári roku 2011 som Bibliu začala čítať. A hoci som naozaj takmer ničomu nerozumela, pokračovala som v čítaní. V tom čase som už mala sobotu za záväznú a tak som Bibliu čítala v sobotu. Vedela som, že moja kamarátka je v zbore a ja som si v tom čase čítavala Bibliu. Božej pravde som uverila, aj keď som všetkému ešte nerozumela. Ale ešte ťažšou osobne pre mňa cestou bolo to uveriť, že Pán Boh miluje mňa osobne. Nevedela som v tom čase sa ešte ani modliť, ako sa treba modliť, ale chcela som zažiť, čo je to pokánie. A Pán Boh ma k tomu viedol, aj keď som o tom ani nevedela. Ale videl moju túžbu. A na konci roku 2011 to už som verila, že Pán Boh ma miluje osobne, že prišiel sem aj kvôli mne, aby za mňa zomrel, za moje hriechy, aby ma mohol viesť, meniť na svoj obraz, očistiť od hriechov, aby som raz mohla s ním žiť vo večnej domovine, kde už nebude žiadne utrpenie, bolesť, smutok, smrť. Uverila som to a koncom roka 2011 som mu odovzdala život a odtedy odovzdávam každodenne, lebo to je dôležité. Nestačí to urobiť raz. V tom čase mi tá moja kamarátka ponúkla osobné biblické štúdium, spoznávať Pána Ježiša u nej doma. A ja som súhlasila. A tak som Pána Ježiša Krista spoznávala do hĺbky a tiež jeho slovo, Bibliu. A skutočne som zažívala, ako to poznanie Božej pravdy oslobodzuje človeka od jeho strachov, od úzkosti, že sa nemusí obávať, aká je budúcnosť, keď vie, že je v Božích rukách a podobne. Okrem toho tohto štúdia som navštevovala aj mnohé prednášky, ktoré organizovala Cirkev Adventistov 7. dňa. A bola som veľmi hladná po pravde, ktorú som celý život nepoznala. Takže som bola rada všetkému, čo som mohla sa dozvedieť. A na jar roku 2012 sa stalo to, že som zatúžila osobne ísť už do zboru medzi veriacich ľudí, kam chodila tá moja kamarátka. A tiež som verila aj tomu, a neskôr mi to bolo potvrdené aj z písma, že to je tá Božia cirkev a nemusím hľadať nič iné. Pre mňa samotnú bolo veľkým prekvapením, že som tam chcela ísť, nakoľko ja som taký utiahnutý, aj nesmelý, introvertný človek, ale Pán Boh to vďaka nemu zmenil. Nepotrebovala som spoznávať cudzích ľudí a nie to ešte im slúžiť, chodiť medzi nich, ale naozaj vďaka Bohu, ktorý to vo mne zmenil. Mne sa v zbore veľmi páčilo, páčili sa aj modlitby, veľmi sa mi páčili piesne, kázeň, rozhovory s ľuďmi. Okrem iného som sa dozvedela aj to, že v zbore každý slúži niečím. A ja som, viem, že hneď na začiatku tiež chcela, ale vôbec som nevedela, že čím tak ja asi budem slúžiť a netušila som, čo sa bude diať a ako a tak. Ďakujem vám, ak vaša pozornosť vydržala až po koniec. A na záver chcem zdôrazniť, že to najdôležitejšie, čo si Pán Boh želá, je mať s každým človekom osobný, blízky, hlboký vzťah lásky, viery, dôvery, tu a teraz a potom na veky.